Pozor! Teraz Boro! Už zase bojové rozdělení! Haš, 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 haš! Klobáska, lančmíta, konicky prašiváka, že jo? No, dobrý Čapierek, ty sa prekonávaš. Toto rozdiel všetkým. A teraz ja. Ha, od brata. Pronto, ale tady zbyla paštika zelená, nechceš? Cyril! Jo, svojová zelená. Tiež. Tupanky! Tupanky! Je to tupanky, sva. Úska! Skús ich! Ja. Skús! To ne. Přijde velitel. Oh. Rýchle, rýchle! Dobre, dobre, hore! Hore! Chod, chod! Pád civil! No späť idem. V takých topankách mám ísť domov? V takých hnusných topankách mám ísť domov? Čo by povedal zvolen? To nie je brat! To je kurva! Obyčajná kurva v takých hnusných topankách! Nemôže ísť domov! Kurva, brat! Nechaj si ich. Budeš ich nosiť. 512. Je tu na ako si vydýchané zoby. Tak popo! Hoši, bojová pohotovosť! Ja vím, nosím čerstvý vzduch. Dneska! Oni byli na rádiu. A idem. Tak. A rýchlo, nepočujem rádio. Nepočujem rádio, kde je luft? No kde je luft? Čapiek, pridaj! Pridaj, Čapiek! Světlé vymalování, která v tom světě a věcech jeho všeckněv nic není než matení a motání, kolotání a lopotání, mámení a šalba. Jan Amos Komenský, Šimák. Panenka Maria Čenstochovská! To je bentite ten nosné dieridy, Kamenský! Píče jeba!